Tu je taká bočná cesta smerom na začiatok lúk na Slubici. Táto cestička a vyšlapaný chodníček ide po zelenej značke Zrajtopik a vychádza nám hore bývalej Gregovej kolibe, ktorý tu pásával krávičky veľmi dlho. A že máme tu neurekom snehu, tu vidíme, aký ten chodníček je vyšlápaný. V sobotu 7. marca som s Marikou išiel od Dubravy na Slubicu a boli sme až na samom vrchole. Tam tá Gregová koliba. Tu máme také lávečky. Schatrali už, ale ešte predsa sa dá na nich sadnúť, aj stôl je tam na oddych. Nuž a tu ideme. A teraz ideme hore na tú Slubicu. A už mi telefon hraje, že na Kráľovej holi. A ja budem na Slubici. Teraz som odbočil z turistickej značky a idem popod lúky, ktoré sú nádherne zasnežené. Tu sa len zverá sem tam. A tu sú naše stopy, čo sme šli v sobotu. Dnes je 10. márec. Už tak idem. Lebo som nemal vtedy kameru, tak ideme to zdokumentovať. A že sa pohybuje rysia rodinka, to sme zistili už aj v sobotu. Aj teraz tu máme stopy. Už a tu je pohľad na tú nádhernú zasneženú lúčku. V lete tu zbierame čučoriedky a aj brusnice neskoršie v lete. Nuž a tie rysie stopy ešte raz natáčam. Tu sú moje stopy, potom rysie. V sobotu som tu kráčal ja, rys pravdepodobne dnes ráno, lebo to sú čerstvé. A teraz keď sa pozrieme, tak vidíme v pozadí pekne aj Vysoké Tatry. Trošku v takom opáre. Potom pravoľavodské vrchy. No a ešte raz ten pohľad, lebo to sa nedá len tak nasnímať. Toto ozaj, že to je nádhera. Toľko snehu sa pekne leskne od slniečka.
Teraz sa pozerám na Sokolicu, skalné mesto, v pozadí je Smrekovica, a tu je ten slávny kamenolom, právo je Patria. Máme posed poľovnícky pekne. Je z neho veľmi pekný výhľad. Bijacovce. Sneh je taký tvrdý, že nevyjazním, tak mám výhodu prechádzať po tých snehových pláňach. Teraz mám pohľad od Brezovej, presúvam sa na Zvolanskú Patriu, Rozsochy, Smrekovica, Hrebeň, Vrchol. No už aj ten kamenolom. A tu máme pekne Sokolicu, skalné mesto. Doľava, keď sa pozriem, po hrebení sú rajtopiky. Tu mám tu Kolibu. Bijacovce. A Levodské vrchy v pozadí. A Tatry. A muchy nás ma tu doprovádzajú. Bola ich tu hromada, len som ich vypustil. Teraz mám ešte pohľad z druhého okienka na ten dvojkríž. Ešte jeden pohľad, Patria, Smrekovica, ten posed, Sokolica, Rajtopiky, Hrebeň a Levodské vrchy, aj Tatry. Šlapem po hrebení až na vrchol, a teraz budem trošku klesať dole a tak vystúpim už na vrchol Slubice. Pekný prešlapaný chodníček, veľmi nádherné počasie, tak turisti to využívajú, kto nechodí do roboty alebo že na dôchodku, tak ide do hôr. Tu máme jednu ďalšiu mohutnú dolinu Čarnej, ktorá sa tiahne od Víťaza. Tam pozadí vidíme dedinku Víťaz, Ovčie a ešte ďalej Chrabkov, ale je slabšia viditeľnosť, taký opár. Prekonávam posledné metre pod vrcholom a tu máme nejakých turistov.
Už sa rozbalujú. A tu je náš sused z Braniska, no a jo viděl letať. Už je už pripravený vtedy, hej? Ja čekam za Peťom, rozumieš, prvý je rozložený, rozumieš, tak ide prvý, nie? A ja čekam za Filipom. Také som nebol poučený takých veciach. No vidíš, začíne skoro ako vôbec. Už nám odštartoval prvý paraglidista. A pekne odišiel. No, vystihol to. Paráda. No, teraz ide náš sused. Kde sused? No, už sa snaží, musí utekať. A už ide, už sa znáša. Tak, mám ťa zdokumentovaného. Marian Plachti. A už odplašil aj krkavca, lebo tam sedel. Teraz bude pekne vysoko a rovno so slniečkom Plachti. A tam tí dvaja zatiaľ nenaberajú a postupne už naberajú výšku aj oni. Tu je ten dvojkríž a vedľa neho už plachtia dvaja paraglidisti, ale sú ďaleko, tak už ich ťažko bude vidno. Tu majú vyťazanci prístrešok. Tohle minulého roku postavili. Tu bol len ten kríž a tu robievali raz v roku svätú omšu. Už teraz budú mať v prípade nepriaznivého počasia ten prístrešok na schovanie sa pred dážďom. Toto je tu oltárny kameň. Vedľa je posed poľovnícky. A tu je pohľad na dolinu, Čarné, v pozadí Čierna hora, Rohačka, Víťaz, ovčie a zase mám rýsie stopy, chodníček urobený. Po lesnej cestičke. Tu šli diviaci. Tu mám stopy rýsice. Na rýs. Samička a samček. Tu sú žliabky, keď v lete sa ešte pásie jalovinka, tak tu sa chodia napájať. No, ale tu rysia rodinka sa naháňala a robila zlosť. Teraz už sa vráciam zo Sľúbice. Po tom chodníčku som šiel hore ku Gregovej kolíbe. Už sa približujem k lúčke na Humencov a nad rajtopikmi Plachti paraglidista.